Na nedeľu nás znova čaká horúčava so veľa slnka i slabým rozvojom dňovej pochmarenosti. Vítr bude slabý zachodný i severozachodný, pricisok kolo normály i u opadanju. Minimálna temperatúra od 18 po 23 a maximálna dňová od 35 po 37. Na večer bude bez padaňoch i bars teplo. Na 22 hodín bude od 24 po 30 stupni. Na pondelok hlavným slunečno i teplo. Popoládňu i koncom dňa bude nestabilno so rozvojom pochmarenosti i zjavením lokálnych liebov so sirmeňom perše na severu i zachodu Srbiji. Vítr bude slabý južný i juhozachodný, pricisok spod normály. Minimálna temperatúra od 16 po 24 a maximálna dňová od 35 po 39. Na útorok prichodí zachladzenie u všetkých krajov so dyžďom i liebami. Očekuje šepad temperatúry za 10 stupni, takže by na stredu i štvrtok všadzi malo byť popod 30 stupni Celziusovo.